Safe. Puste ma, kto ma do toho sejfu zavrel. Nemal si mi zakazovať môj počítač. Ja chcem počítač, chcem barbinky. Ja sa idem hojdať na hombáčky. To bolo hnusné v tom sejfu. Reálne mi tam ani vodu nedá, ani papa, nie? Počkať, za tú dobu, kým som bol zatvorený, ja som nemohol natáčať, tá sa Brookhaven zmenil. Čo je s tým obchodom? Tak dneska v tomto videu si to prejdeme. Viem, že som bol veľmi neskoro, lebo ma zavrela Liliana do sejfu a natočila si songu, ktorú vám možno pustím na YouTube. Takže sa ideme pozrieť na náš update. Takže sem máme obchod, ktorý je docela zmenený. Akože nie docela, celý je zmenený. Košíky také isté sú, aj keď Wolfpack sa si mohol viac vyhrať, aby to urobil inak proste. Takže robil tú pekárňu a mať štveto, že si môžeme zobrať do ruky mafínu jednu, ale tieto si nemôžeme. To by mal Wolfpack zmeniť. Kukísku si môžeme, to si všetko vymažeme. Prepáčte, ideme sa pozrieť ešte na accessories, či niečo pridal. Accessories, zatiaľ nič nevidím, nie, do accessories nič nepridal. Pridal nejaké auta, lebo auta sa mi zdá, že nepridal. Potom si na konci ukážeme hack, ktorý mám od Junglesa, takže keď ho nechcete vidieť u mňa, môžete ísť ku nemu. Počkaj, môžeme si to spolnúť. Pardon. No, takže. Jaké prasa tu zase nechalo otvorené tieto mrazáky? A zaujímavé je to, že tu musíme ísť. A zase môžete tak zaseknúť, že budete furt padať. To mal tiež ho Wolfpack už nejak vymeniť. Ďalej, meso, mohol zmeniť trošku viac textúru a nedať iba kocečky a orezať ich. Ale chápem, veľa práce mal. Ďalej, tieto ryby, akože s nimi som spokojný, ale toto nie je rozpoznať ostatné. Akože toto tu dve stejky, čo sú tu. Tieto tu, pekne tieto a tento idú rozpoznať, ale toto a toto neviem vôbec, čo je. Ďalej sa máme nejaké veci, popcorny, aj keď nechápem, odkedy sa popcorny. Aha. Ja som Dobre. Tu som myslel, že to je popcorn, ale to je mlieko. Dobre, sem je zmrzlina, to chápem, že sa dáva do zmrazničky. Inak sa mi to tu páči. Akože tento obchod je super. Mohol aj tie banány, čo sú tu na sklade, a nie tu len zobrať si obrázok, kopíroval banány a ich tam podával. OK, vypnem si kameru. No. Už mi tu niekoľko ľudí dáva furt iba friend requesty. Neviem z jakého dôvodu, keď nie som slavný. Ďalej, toto je akože dobre, že sú tak bližšie pri sebe, ale tá čierna textúra mi tam extrémne vadí. Ďalej, máme tu tašku nejakú a sem sú čokolády. Sem je tiež dobre, že si môžete tak postaviť a sa stať. Proste iba stať. Potom si dáte iba toto a klikáte. Tak a teraz ideme vyskúšať, či sa bude dať to vykradnúť. Oh yeah. Takže ideme odpáliť to. Yes, ide to. Rýchlo bereme prašule. Rýchlo. OK. Takže naša ďalšia lokácia je policajná stanica, ktorú Jongos vo videu neukázal. Nie som hľadaný, si robíš srandu. OK. Takže, prečo sme takí seriózni? Takže sem sú ako vždy mapy a mi príde cool, že tu je aj na tých mapách vidieť tak zďaleka, takže keď tam niekto bude sedieť, tam môžeme vidieť, čo robí. Ďalej.
Sem máme vypočúvaciu miestnosť, taká istá, akorát trochu väčšia. Ideme vonku, toto sa nezmenilo, tu plejslo iba novú stanicu. Prvé poschodie vyzerá ako predtým, až na pár zmen v textúre, celý vyzerá oveľa lepšie, ale že oveľa. Je tu konečne umývadlo, záchody, počakajte, potreboval som proste. A sa pozrieme do šachtoch, či tam sa niečo nezmenilo. Šachty vyzerajú byť tak stále také isté. Skrytá miestnosť, pozrieme sa do nej. Skrytá miestnosť vyzerá byť taká istá. Až na to, že tota palička už nejde zobrať asi. Sem máme taktiež aj kartičku, z ktorú sa môžeme dostať do elektrárne. Len je to niekedy dosť hard ju dostať, pretože ja hrajem na mobile predsa. OK, takže toto by sa nezmenilo. Takže ideme sa... Au, moja šiška. No, ideme sa pozrieť a už ste si možno všimli, keď sme tu vošli týchto krásnych schodisiek. A keď vidíme hore, tak voilà. Sem máme nejaký komín, alebo čo to je. Servery, ktorí vedú cez trubku, to som ešte nevidel. Sem máme všetky kontinenty, pretože je to Asia, Afrika, North and South America. A mi to príde také weird, že sem teraz, keď sa pozrite, naľavo je Afrika, pozrieme sa staďal, naľavo je Afrika. To jak urobil Wolfpack. OK, takže sem máme počítač, na ktorom môžeme hrať. A ja by som si prijal mať počítač. Ale to už je jedno. Sem potom máme nejakú miestnosť, kde si táto tu sa nešeriva začne vrieskať. Vy poďte už do armády! Robte dačo! No, takže toto asi tak nejak. A sem máme rebrík. Aj keď mohla aj tu dať schody, pretože sem je dosť nezaplnený. Takže takéto tu väčšie schody by nezaškodili. A sem máme helikoptéru. Akorát máš tve, že on vymazal to tu skryté miesto, čo tu bolo. Že ste mohli ísť dovnútra. Bo tam boli egg hunty. Super. No. A to mi príde iba trošku ľúto, ale možno, že sem sa nájde nejaká skrytá miestnosť. Počkať. Ja som práve našiel prebug. Si robíš srandu. Tak Wolfpack si s tým ale vyhral. A potom vám ukážem ešte ten hack od Junglesa. No, že Jungles ma nezabanuje za to. Prosím, nie, Jungles, nebanuj ma za to. Prosím, nie. No dobre. Takže ideme. A zase to vám už ja skipnem vo timelapsu. OK, sme tu a dáme si helikoptéru a uvidíme, či sa na nej niečo zmenilo. Aj túto textúru by mohol zmeniť, lebo to mi príde taká nudná, keby ju zmenila aspoň na inú textúru. No takže, to je asi môj názor. Tá helikoptéra mi príde nudná a zase toto je blbé, že on dal hneď sem. Lebo týpek bude sa chcieť poprechádzať a sa mu stane toto. Spadne dole a to je strašne naštvávajúce. Takže Wolfpackovi by som radil dať tu radšej schody. Keď tu boli schody, to by pristal na schody a nemusel by zase liesť. To je ráda moja. Taktiež sem hore sú nejaké fukáre a 3 vrtuly. Plne by mal pridať aj nejaké, že rovno 2 vrtuľami. Že vpredu by bolo jedna a vzadu taký vojenský, viete. A šoferujúce lietadla. Že si musíte dať na to, aby ste mohli tú prácu pilota a potom budete môcť šoferovať. Takže ideme si vyskúšať to. Smrade. OK, takže takto vyzerá šerif. Nič sa nezmenilo. To si nepamätám, že by tu bolo. Ale asi tu bolo. Agentúru si tiež nepamätám. Militáre si pamätám. Rich pamätám. Pamätám. A Police pamätám. Klasika. Takže sa ideme pozrieť na najväčšiu rýchlosť. No choď. Tak. Takže dáme si úplne najväčšiu rýchlosť a vyskúšame, že aká bude najväčšia.
Prvé ideme hore. 80 je najväčšia. Ako nám mohol Wolfpack pridať, aby sme si mohli my sami vymeniť tú farbu helikoptéry. No, takže ja by som išiel sa pozrieť pod mapu, či tam nezanechal nejaký vzkaz. Pretože viem, že v Murder Mystery, jak som si stiahol, radšej vám to nebudem, hackovací mod, som to nemám vám hovoriť, tak som si stiahol hackovací mod na Roblox. A tam som sa pozrel, chcel som sa iba pozerať na tie skryté miesta a takéto tu veci. Ja som išiel do Murder Mystery a v novom update Halloweenskom, jak sú tie dvere na pravej a ľavej strane hneď, tak to tým pádom môžete prejsť a tam bude napísané BU ceduľa. OK, to sme sa tu už dostali. Tu sú nejaké brikule. Wait. What the hell? OK. Takže už sme tu. Keď som bol dole. Práve som bugol helikoptéru. OK, takže tam je naša klasická mapa. Ideme si väčšiu rýchlosť, nie sme nejaké srelbutky. OK, ľudia, takže ale som už prešiel tu. Ale tá helikoptéra dole ide nejak pomaly. OK, takže ako klasicky dáme timelapse. Zistil som, že to bolo lietadlo. A že Wolfpack nám tam ho dal. Ja som myslel, že on čo si pre nás pripravil. A myslel som si zlé. OK, takže ešte sa nám pekne naša nemocnica zmenila. Do tej asi nebudeme ani chodiť, pretože u nej sa zmenili asi iba dvere. Takže ja už rýchlo tak prejdem všetko. Aj škola sa zmenila, to je tá vlastne istá, len textúra iná. Toto sa tiež ideme pozrieť. Bude aj part 2, takže sa nezabudnite pozrieť. Niekto to ale priadne prehúlil. OK, takže bude ešte jeden part, takže zatiaľ čus.